môžem povedať, že vlastne na rozdiel od iných, ja neviem, že sedlákov, lebo vlastne si bol z Gabčíkova, aj si hovoril, tak zase nikdy si nebol, že napríklad Ivan, vieš, že mal lastovičky ostraté, ty si mal maximálne ďuru na ponožke, ale mal si vždycky, si pamätám, neviem, či si dobre pamätám, si povedal, že v Diori základnú hygienu. To si mal. Ty si sa aj vedel streknúť voňavkou, ale si išiel do Dioru, vždycky v akcii boli tie kvalitné rifle, veci, takže ty sa vedel vyobliekať. Veľkú pracku si mal vždycky. No, áno. Takže bolo to v Diori. Áno, tržníci. Pamätám, keď išli sme do Dieru, tak to boli len vyvolení, mohli tam ísť. To nebolo. Lebo vy ste ma prekvapili v tom, že vlastne došli ste tak skromne v tých teplákoch a takto a potom vlastne, keď sme išli nejakú akciu, tak ste vyoblíkaní, viem, že si mal vykásané tie roláky, Áno, a všetko sme vyzbírali potom po stoloch, to pamätáš? Áno, Jak skončilo turnaj, išli sme lašovať, že kto nechá šampanské, nejaké džusiky, všetko sme pobrali. A zaujíma ma taký, neže spor, alebo čo s Ivanom Buchingerom, že keď ste spolu predávali na tržnici. On dával vlastne po cenu, alebo jak to tam, čo bol tam ten som mal problém? Veľký konflikt, lebo ja som bol stále zodpovedný a to znamená, že piatok sa začala, že som pozbieral všetky tovar, išiel som na tržnicu v sobotu ráno. Takže som všetko pozbieral precízne, napakoval som auto a už ráno o 5 som sa zobudil a o 5:30 som išiel na tržnicu, tam som mal vlastné miesto a vlastne pekne som všetko vyložil, naceňoval a čakal som ľudí, dojdú, samozrejme, ja som už vtedy bol obchodník, povedal som tým ľuďom, že toto a Buchinger došiel okolo 10:00 a vlastne išiel a kúkal mi, že koľko ti stojí paprika. Ja hovorím, že čo je 40 korún, alebo takto. Nie, dobre, tak dá to za 15. Hovorím, čo si sa zbláznil, more, za 15 to dáš a ja za 40, vieš, takže úplne išiel pod cenu, ale aj tak tí ľudia odo mňa kupovali. Takže už vtedy sa tam rozdielovali nejaké moci. Oproti mne to dal, mne stál, vieš, a vlastne ja som potom, on neskorej došiel, ale skorej odišiel. Už tie časy sa zmenili, niekedy sme museli s vlakom. To sme išli, myslím, že do Varšavy a z Varšavy sme išli. Presne. S našou perfektnou angličtinou. Presne tak. A mali sme takú kúpečko, že sme spali a samozrejme Ilíkovi bolo, že teplo. Tak otvoril mi okno na paty a kým som sa zobudil ráno, tak som mal vonku zlatú žilku. Ale aj tak si vyhral. Presne tak. No problém. Zlatá žila, nežila a hovorím, bolí Marička. Takže 15 hodín sme cestovali vo vlaku a vlastne tam bolo more a boli krásne zážitky, no. Už je to úplne MMA, môžem povedať, že aj show business, už je to proste, nestačí, aby si uspel, vlastne nestačí ten samotný výkon športový, ale proste, či sa vieš predať, ty si sympatický, nesympatický, či si trestolker, či si milučký, či si smiešný, vlastne všetky takéto veci už potrebuje ten človek, aby si uspel v tom športe, lebo môžeme zrátať, myslím, že na jednej ruke, že kto vlastne žije normálne z tohoto športu na československej pôde. Najviac som sa opustil, keď som bol po strednej škole, 3. ročníku som išiel na brigádu na taký ostrov, nie Vojkanské jazero, alebo Šulánske jazero a tam som býval v takom kamióne a tam som predával hotdogy, hamburgery a hejky a kofolu a tam som býval. Aj stravoval. A tam som stravoval. A toto bolo moje jedlo. Zobudil som sa, dal som si 2 hotdogy, zapil som to litrov kofolov, na obed som si dal vyprážaný potom som dal klobásu a 2 mesiace v kuse, ja som išiel domov, nespoznal som sa, normálne som musel ísť cikať a brúško som zdvihol, tak to som zaprel a išiel a hovorím, toto blázen, tak to si sa za 2 mesiace, že fakt, že som mal 120 kg, že došla mama a nespoznala. Takže ty stále vlastne holduješ takým jedlám a keď sa dáš do tej vlastne do toho tréningového módu, tak je tam stráva, sú tam tréningy a tak ďalej. To je tak, lebo to je disciplína, lebo ľudia hovoria, že aj Carlito hovorí, že on je tučný, že jak môže toto vedieť. Ja hovorím, že samozrejme ja som človek, ktorý normálne bežný človek, nie som nejaký stroj. To znamená, že v bežnom živote ja milujem žrať hovadiny, hamburgery, pizze, bagety, milujem toto jesť a proste ja som hovoril, že radšej budem žiť ako tučný, šťastný, ako keby som bol vysekaný, smutný a nešťastný, ale vlastne keď dostanem bojový úkol, že proste mám že zápas, tak viem sa zatnúť a viem ísť za tým môjim cieľom a to je celé, to je proste disciplína a preto som tam, kde som. Veľa ľudí sa ma pýta, že aký je rozdiel medzi prvou prípravou, druhou. Oni si myslia, že vlastne, že nevieš zopakovať tú druhú, ale za mňa ako za trénera si myslím, že práve, že do tejto druhej prípravy si došiel oveľa viac pripravený a viac roboty mi robíš v tejto druhej príprave ako v tej prvej. A ja si myslím tým, jak to ty vnímaš? Že jak si vlastne vošiel do tej prvej? A ja si to vnímam takto presne, jak si hovoril, lebo tým, že samozrejme, že ten laik, alebo možno, že aj ten profesionál, alebo kto, že hovoria, že 4 roky som nerobil nič a vlastne budem ťažké sa dať naspäť
vlastne Carlos mal odtedy 11 zápasov a toto všetko, rešpektujem toto, ale ja som 4 roky vlastne som oddychnuté moje telo a vlastne išiel som tým tak, že som bol nejakým štýlom hladný, vedel som, že čo ma čaká a teraz poviem na rovinu, vieš dobre, že jak makám každý deň 2 tréningy, mám naozaj už 3. alebo 4. mesiac a proste idem na ten tréning s radosťou a neidem, že znechutene a chvála Bohu, že ma neboli nič a každý týždeň modlím sa za to, že nie som zranený, takže pre mňa to je najväčší úspech, že mám z toho obrovskú radosť, idem a chcem ísť, že proste neidem, že na silu, že ježiš, ja zase mám sparing, zase idú ma týrať, zase, ale proste, lebo na prvom príprave bolo tak, že som bol úplne, že vyšťavený, utíraný, slzy som mal očák a teraz mám ten úplne opak, že vlastne mám z toho radosť a teším sa z toho celého a keď to prežijem, tú celú prípravu, urobím tú váhu, tak ten zápas reálne idem užiť a ten výsledok absolútne nebudem riešiť, proste výsledok je napísaný tam hore a ukáže to tam, že čo som preto urobil. A čo sa stalo včera na sparingoch? Čo si urobil ľuďom? Ja včera na sparingom som rozdával knockouty z moju nohu, to je veľmi akože... Ojedinele. Ale ja si pamätám, že tvoj liver kick, a teraz to bol high kick. New high kicks, no, že mi padlo 2-krát pekne a zafungovalo to, no, čo ti poviem. Veľmi ma hnevá, že tí ľudia na teba tak nadávajú, že sú takí tak nasmerovaní, také, ale myslím, že aj tá spoločnosť je taká moc rozdelená už, že aj ma to mrzí, aj dokonca by som povedal, že by som sa niekedy za teba hádal, ale chcem to nehať tak. Jak to ty vnímaš? No tam vlastne som sa vyjadril môj osobný názor, to znamená, že samozrejme, že ľudia hovoria, že politika je veľmi tenký ľad a vlastne, že športovec nemal by sa starať do tej politiky, ale ja hovorím, že som športovec, ale som aj rodič, som aj otec a som aj občan tej Slovenskej republiky, tak som hovoril môj názor a ja reálne vidím tak, že za mňa, čo volili prezidenta, že proste vidím, že lepšiu budúcnosť. Ale to je môj osobný názor. To tak vidím aj do dneska, nič by som nevrátil naspäť a to je celé. Ale vyslovene všetci sa teraz zamerali na teba. Na mňa, no, ale tá situácia už bola aj pred tým prvým zápasom, že si sráč, že prehráš, že na to nemáš. Jaké by je to úplne, že... Také isté, že vlastne už si ich nemal čím vyprokať, lebo si ten šampión, ale ja vlastne tomu nechápem, pretože keď mi povie hocikto, aj keď sa s tým nestotožňujem a povie, že to urobil, že volil toho, alebo proste má rád iného, tak ja sa s ním proste hádať nebudem. Samozrejme, a potom samozrejme vystrihli z kontensu, čo som mal s Ondrejom Nemcom vlastne ten rozhovor. Že obližte mi vajca. Že obližte mi vajca, rozľahťoval by som každého a toto, každý ma pozná, aký som v živote som sa nebil a této, že oblízal si mi, tak môžu mi ho pozrieť všetky rozhovory a v každom rozhovore to hovorím a takisto, jak dobil by som zozadu by som mu dal lípa. Práve, že mne Ivan Buchinger natrel, už jebať na tú tému, už ma to nebaví. Ja som sa len rozčulil s tým. Hovorím, že motivuješ tých ľudí, si ten správne, nepiješ, nefajčíš, nefetuješ, nemáš nejaké kauzy a ľúbi sa mi, že žiješ rodinným životom, hej. A zase neodsudzujem Carlosa, to je proste jeho výber, ako žije. Pozeral som ten film jeho a poviem na rovinu, to je presne to, čo sa bojím, že tak by som nechcel žiť, ako on žije. Ale je to jeho voľba. Jasné. A práve, že v tvojom filme je tá čistota, tá rodina, proste tie deti. A tým nehovorím, že Carlos je nejaký zlý, alebo čo, lebo ja musím povedať, že podľa mňa je dobrý chlap. Je jasné. Je dobrý chlap, pamätám si, že Mirko Štrba, keď mal infarkt, Carlos mu poslal 500 €, nikde to nespomínal a viem, že ani domáci borci nič Mirkovi nepomohli a on mu pomohol a v tom si ja myslím, že on má to srdce. Jasné. Že Carlos nie je zlý človek, má rád zvieratá, aj keď z neho robia tyrana zvierat a tak ďalej, má rád zvieratá. Takže ja si ho vážim, ako aj keď niekedy srandujem, že mu ubieha očko a ty si ma ešte vlastne zjebal, že na čo som si srandy s neho robil, ale ja troška musím do ňoho ripnúť, že je to tvoj súper, jak by to vyzeralo. Áno. Ale konkrétne ja si myslím, že som rád za ten zápas a som povedal ľuďom, že nie je to zbytočný zápas. V gyme sme ale také mali kumbal, jak napríklad tuto. Áno, však z toho je aj storka ináč u mňa na Instagrame, kde si bol jak Bohuš. Áno. A vlastne ty si mal svoju izbičku prejebaný, si bol už vtedy a mne si nehal to predmestie tam, tej izbičky a došiel ten, čo to bol, nejaký Pakistánec, alebo Pakistán, on bol upratovať. Alebo. Áno. A normálne o 12. v noci došiel a do mikrovlnky jedla vedľa postele a kúkam, čo to je, smrdela tá Čína. Počka, ale nie, on to zjedol rukou, ani bez viny, tak, ktorý... A vlastne, ak odišiel mi z izby, tak mi tam do rána smrdela tá Čína, ne?
Ešte vlastne aj ty si ľúbiš niekedy prdnuté zákerné prdy. Ale vlastne to my povedzme, že tak sme žili, ak napríklad teraz sme skončili tu ofe tréning, rozprchovali sme a tu sme vyprávali, išli sme spať ráno tréning. No stále, takže vlastne žiadne hotely. Aj vlastne u Petra Macháčka tie kempy brutálne boli. No. To boli také, vlastne tam si aj s Carlosom spároval prvýkrát, ne? Prvýkrát. Presne. Potom druhýkrát sme ťa poslali za ním do Anglicka, ale myslím, že prvýkrát si bol u Macháčka, si, ne? Áno, určite. A vlastne čo sa stalo v tom Anglicku? Si mu tam niečo... Oni ťa prvý deň ťa zlikvidovali, ne? Oni že išli sme tam, že proste dali mi MMA rukavice a hovoril mi tréner, že poď do klietky. Dal som MMA rukavice, hovorí, že ready. Carlos, že ready, že go. Hovorím, čo go, more, veď ani som sa nerozcvičil. Hneď, šurt tam, bum, 5-minútové kolo, zabitý, more, hovorím, čo to je za tréning, že koniec tréningu, raz 5-minútové kolo domov. Hovorím, kam som došol. No a pre divákov, tu máme aj takú súťaž, 2 lístky na zápas do Edenu, na Atilkov zápas. Takže do komentára musíte ale napísať, aký najťažší zápas Attila mal s kým. A nie, že podľa vás, ale podľa toho, čo sme tu spomenuli. Takže kto to vyhrá, 2 lístky na zápas do Edenu. Os. A ja som vyťahol, kámo, z Fight Night Challenge asi 30,000 eur už. Všetci nadávali na tú pipinočku a tú druhú a ja som sa najviac bavil na tom. Neviem, či si všimol, jak vždycky medzi kolami si prekryžila nohu, aké by sedela na zastávke a potom s tým teličkom nešťastným sa tam tak povrtela. Videl si to? Videl si? No, kedy si toto robil hokej, čo dneska robí MMA, mi príde. Akože chemoterapia je vec, ktorú neprajem nikomu zažiť. A ty si to ani nekonzultoval vlastne, že či môžeš si dať zápas? Nekonzultoval, no. Ja som mal jedinú takú halu z toho, aby som nedostal KO. A teraz si spokojný s vočačkou svojou novou. Ale je mladá, vieš, je to žena, je to žena. Tá hudba je aj taká z reálu, ne? Je, tak ja... Vieš, nechcem tu menovať iných. Tie peniaze proste z toho neprišli len takto, vieš. Začali sme stavať rezort v Indonézii. Ty si bol taký dubravský vlčák, alebo? Ja som v Dubravke z tej doby, z ktorej si ja teba pamätám, aj ty si bol veľký vlčák. A sem som došiel a zrazu plný gym. Magorov. No tak keby si to ten človek skúsil mesiac, to není, že príprava mesiac, potom má zápas a potom jebe na to, však oni sú v príprave non-stop. Píšu ti na internete, jak máš čo dvíhať a jak máš čo cvičiť, ale pritom sú nasypaní jak z losiny.